U kresťanov sa dieťa krstom stáva členom cirkevného spoločenstva. Býva to však zvyčajne rozhodnutie rodičov a nie krsteného. Preto sa v určitom veku mladý kresťan musí sám rozhodnúť, či chce byť kresťanom so všetkým, čo k tomu patrí. Táto obnova krstných sľubov sa u evanjelikov nazýva konfirmácia, no konfirmácia po 50 rokoch je u nás novinkou. Je to radosná udalosť, pretože už samotná štandardná konfirmácia je už vzácnou vecou, nie to ešte po 50 rokoch, kedy ľudia sa stretnú a môžu sa vidieť. Po dlhých rokoch sa mnohí nevideli, prišli nie sú len stade domáci, ale sú aj hostia. Zlatá konfirmácia sa vykonala počas nedeľných služieb božích a zlatí konfirmáci dostali do svojho duchovného vienka biblický verš a osobné požehnanie. Cirkevný zbor si pripomenul aj konfirmantov, ktorí sa tejto jubilejnej konfirmácie už nedožili. Podobné slávnosti tu však chcú opakovať odteraz častejšie. Tužíme vlastne tak potom, ak by to bolo také dobré, tak po tých 5 rokoch, medzi 50 až 55 rokmi života. Mnohí sú aj takí, ktorí sú starší a ktorí by radi aj k tomuto veku sa pridali, tak pre nich možno bude pripravená diamantová konfirmácia. Je to už pre mnohých starších potom, ktorí sú starší od tohoto veku. K slávnostnému charakteru obradu prispel aj chrámový dychový orchester z Mníška nad Hnilcom a súčasťou obradu bola aj verejná spoveď a prijímanie. Do slnečného nedeľného parku vychádzali ľudia z evanjelického chrámu skutočne duchovne pookriatí. No teraz sme už v zrelejšom veku, takže ináč na to pozeráme. Vtedy sme viac strachom a teraz už z iného hľadiska. Životné skúsenosti a je to teraz celkom iné. Určite si pripomíname všetkých v modlitbách, spomíname si na všetkých, ktorí zosnuli a je to čosi úžasné. Veľmi pekné je to. To je neporovnateľné, lebo tam je človek mladý a život začína. Má všelijaké plány do budúcna, no a teraz už len to môžeme skonštatovať, že to stálo za to. Je nesporné, že jedným z ľudských rozmerov je aj jeho rozmer duchovný. Každý si hľadá svoju cestu na jeho pestovanie a rozvíjanie. Kresťania už túto cestu poznajú vyše 2000 rokov.